na ním. Dobre? A potom povieme, poďme pokoj, zazvoní sa a ideme pred oltár. Každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame, lebo rád ma máš. A ja ťa tiež chcem milovať, každúčky deň viac a viac. Deti, dievčatá, milí chlapci. Ja vás srdečne vítam pri tejto krásnej slávnosti, kedy ste v týchto krásnych bielých šatách nastúpili tu pred náš vzácny kostol, aby ste nastúpili spoločne na prvú nádhernú a najvzácnejšiu cestu za Pánom Ježišom. Dnes ste prišli s očisteným srdcom a maličké sviečky, ktoré budete na začiatku svätej omše zapaľovať, budú takým krásnym symbolom vášho srdca, ktoré dnes horí láskou a radosťou Pána Ježiša, ktorý vstupí do vášho srdca v Eucharistii. Je to veľký deň, vážte si tento deň, obetujte pekne svätú omšu za vašich rodičov, za vaše staré mamy, starých otcov, všetky, ktorí vám pomáhali na tejto krásnej ceste, aby ste aj samozrejme zostali verné Pánu Ježišovi po celý svoj život. Teším sa s vami a ja túto svätú omšu obetujem za vás, aby sme sa stretávali v kostolíku po celý život, potom tu pri Pánu Ježišovi a naozaj boli šťastní, že ho môžeme prijímať v Eucharistii v podobe chleba. A preto poďme